Čus ľudia, dneska tu budeme hrať Roblox, bože. Chvíľu počkajte, keď mi to pôjde, tak sa... No, konečne. Tak čo pôjdeme? Steel alebo 99 Nights in Forest? Tu je viac ľudí, toto by som 99 Nights in Forest. Ale Steelko je populárnejšie, sa mi zdá. 23. Nevidím. Takže Steelko. Škoda je nuda, učiteľka obluda. Bože mojo. Takže pôjdeme pre nubininy, picaniny. Že jo. Sahur, sahur. A nubininy, picaniny. Nice. To dám tichšie. Ešte nejaká... Ne, nevidím proste, ne? Vidieť. Kto by ma chcel do friendov? Michal 1, 2, 3, 8, IR. Musím zamknúť, by mi ukradli. A prosím, nech ma bude posledať nejaký dobrý, ale aby ma i kamo dal, prosím nejakého dobrého brainrota, plus. Tu niekto krade, ale ne mne, ale je mi to jedno, prosím, zadni, vole. Tak, ja musím ukradnúť, ona nie. Liri larila. Ne, moje, kurňa. Burbaloni, liloni, kapibarello, kokosiny. Hovorím to v každom videu. Plus like a odber. A budem šťastný do konca života. Chichichicha. Trippi troppi. Trampi trompi, trompa trimpa. Zedni. No gotovo. Rajno, toasterino, tomu idem. Ne, oni mi niečo tu majú. Tu sú sami nubovia, ale taká mám mne to jedno. Rhino toasterino. Ne, ale... tak niečo. Ale... v ďalšom videjku... tak tam by som, že... v ďalšom videjku z Robloxu by som išiel, že... to tak... ako sa to volá, bože. 99 Nights in Forest by som mohol. A kto by chcel so mňou, tak ma pridajte do friend. No to tak som nechal, a kto by si chcel, no tak si môže ma pridať do friendov. No, tak, tu budem takto chvíľu AFK. Trippi troppi. Trampy. Lebo mám dlhé meno. Tak by to mohlo byť. Takže a ideme čakať, čo na rebír. Čo tripy tropy a gangster futéra. To niekomu ukradnem. Tripy, tropa, tralala, rila, tung, sahur. Sami iní, spiderini. Alebo dal by som rebír. Pak 99 Nights in Forest. A kto by mal dobrých brainrotov, no tak ja by som vás zachránil. Ale viem, že existujú private servery, tak by sme mohli tiež. Na private serveroch ja by som vám že vždy napísal, že
potrebujem narobiť, a ak by ste možno, tak by ste mi to dali plus. Lubini pizzanini. A keby som mal niečo, čo vy potrebujete, Lubini no tak by som pizzanini. vás... Lubini pizzanini. No tak by som vám to dal. Koľko stojí? 4K. Tripa, tropa, tralala, rili. No tak. Nie, rili, koľko stojí? Ja, 200. Liri la rilà. Kde je craft machine? Tu mala by byť nejaká. Si vás všetkých pridám do friendu, že nikoho iného než vás nebudem mať vo friendoch. XDDD. A keby hej, tak by to bol omyl. A to sa podľa mňa stane. Celeste. Žirafa Celeste! Koľko stojí? Žirafa Celeste. Si ju kúpim. Ne, kamo! Odpad. Kamo, bro. Odpad. NPC, Napíšte mi plus do komentáru, koľko ste prežili. 99 Inforest. Dávaj. Koľko? 700 pade. Nice. Fluri. Flura. Pink Dinov bla bla bla. Hahaha, XDDD. Nini pizzanini. Bombo klap. Lubini pizzanini. Čo má dobrého? Ne. To pozdravím. A budeme čakať o 5 hodín neskôr. No, nice. Ktorý je Avocadini guffo. mytika asi. Ale legendárka. Ja neviem. Friga. To beriem. To vyzerá pekne. Friga. 1, 2. Frigo camelo. Camelo. Camelo no pizza. Frigo camelo. No tak to sme vprdali. Frigo camelo. Por favor, no tak niečo. Reset. Bro. MC Jeza. XDDD. Team Cheese. 500. Aj, mám. Tim cheese. A ešte nájde druhého. Team Cheese. Tim cheese. Opa. Keby ste videli môj normálny účet, tak ja by som robil, lebo tam mám dobré veci. 2 Extinct Brain Rotov, Balerina Cappuccina a Tralalelo Extinct. XDDD. No tak to sme vprdeli. Pero que lo limo que no. Ale ja som, keď ste tu neboli, tak ja som počul, pero que lo limo que no.
Team Cheese. Avokadiny gufo. To na to nemám. To dáva moc veľa peniazov. 210. Tim Cheese. Alebo... No to ideme tu a pôjdeme už. Berry Berry Bikus Najte na Team Forestok. Alebo dneska končíme tak. Čus.